Alors, ça, là, dans l'eau, la film là, ça on tire, il tourne, tac, il faut enlever. Zatočiť. Après, ça, dans l'eau. Toto do vody. Ok, water inside. Trošku vody dovnútra. Ça, on ouvre. Otvoríme. Vyťahneme filter. Pozor, aby v tomto momente do tej diery nevošla nejaká hračka, ktorá by mohla zablokovať. Tu je dière. Tam je diera. Là. Et ça, Do tej diery sa strčí jedna časť tohto. après. Et maintenant, ça, doucement. Pomaličky, pomaličky treba povysávať celý spodok Také bazénu. pomaličky, pomalu. Hein? OK. Allez, 16 deň. Koniec. Keď je koniec, Toto preč. vyťahnuť. Stále pozor, aby do tejto diery nič nevošlo a rýchle dať naspäť Toto čistiť filter, vyčistiť ho, do koša. listy a všetká I špina povíme sa. a rýchle ho dať naspäť a nezabudnúť ho dať naspäť. Deux fois nezabudnúť. C'est très important. Oui, oui. Toto je chlor. Toto je chlor. Raz za týždeň. Raz za týždeň. Dovnútra. A toto sa volá flokulant. A to raz za týždeň. Nový. Toto tiež. Neviem, čo to je. Zatvoriť. Tak. Konec. Najdôležitejšie v tom celom je, že keď sa filter vybere von, aby sa tam nič nedostalo.